Dobrý večer, priatelia. Ešte dodatočne šťastný, požehnaný nový rok 2024 a veľa zdravia každému z vás. Asi niektorí z vás čakali, že nahrám nejaké video k novému roku a k vyhodnoteniu starého roka. Pravdu povedz, ja som samozrejme chcel aj také niečo. No ale tak, že som to neurobil, to neznamená, že zasiahla nejaká vyššia moc, zasiahla moja pohodlnosť. Lebo sa mi nechcelo. No, to len na vysvetlenie. Poďme hneď k veciam. Takto, video o tom, čo zrejme nás očakáva v roku 2024, asi nahrám. Pre istotu hovorím asi, lebo poviem, že nahrám a zase sa mi nebude chceť. Ale nebude to nič optimistické. A teraz chcem skôr hovoriť o aktuálnych udalostiach. Takže moje deti som od malička nejak viedol k tomu, že za všetko, čo urobia, majú nezodpovednosť. A či mi veríte, či nie, ja sa snažím tiež tak žiť. Ja som mal napríklad veľmi veľa relatívne. Viacerí moji známi boli ministri vnútra napríklad. A ja som si nikdy, ale naozaj nikdy nevybavoval pokuty, čo som dostal za volantom. Keďže veľa jazdím, tak tých pokut bolo možno viac ako u bežných smrteľníkov. Lenže ja najazdím 100 000 km ročne zhruba. No takže to len na margo toho, že prečo je tých viac, pokud viacej. Ale naozaj nikdy nikto nemôže povedať, ani žiadny bývalý minister, určite viacerí, niektorí z nich počúvajú moje videá, nemôžu povedať, že som intervenoval kvôli sebe, že ja neviem, som dostal pokutu a teda nech s tým niečo treba urobiť. Nech s tým niečo urobia, ak sa dá, hej. No, ťažko sa to robí samozrejme v prostredí, kde na každom kroku zakopnete o udalosť a o jednotlivcov, ktorí vám dokazujú opak. Ak si spomínate, keď nastúpila Matovičová vláda, ja som vtedy veľmi ostro kritizoval Matoviča a niektorých ďalších, ktorí boli usvedčení z plagiátorstva a neprebrali tú zodpovednosť. Už samozrejme tušíte, o čom idem hovoriť. Jednou z hlavných takých leitmotívov, ktoré ja som 3,5 roka omielal, bolo aj to, že predsa nemôžeme pripustiť, tak z ich strany to bolo úplne vtedy teda očividné porušovanie práva, ignorovanie práva. V podstate ten nejaký kastový systém, kedy bola kasta vyvolených, ako boli oni, ktorí bez ohľada na to, že bol plagiátor, nebol plagiátor, ktorí skratka boli nedotknutelní, aj keď teda v tom kastovom systéme tí nedotknutelní sú tá najnižšia vrstva indickej spoločnosti. No ale my to transformujeme teda na naše pomery. Tak boli skratka nedotknutelní a minister školstva bol plagiátor, premiér bol plagiátor a nič sa nedialo, žiadna zodpovednosť.
Nič, absolútne nič. Žiadne prebratie nejakej zodpovednosti, vyvodenie následkov. A ja som si myslel, že žijem v bubline, vtedy, a v tej bubline napriek všetkým chybám, ktoré sme tam videli, hej, že v tej bubline máme niečo spoločné a to spoločné malo byť to, že chceme návrat právneho štátu, aby tu právo platilo pre každého, rovnako bez primitívnych a infantilných výhovoriek, takých aké sme počúvali u Matoviča, aké sme počúvali u Grelinga, aké sme počúvali u Kolára. Jednoducho, bolo to nedôstojné, ale čo je podstatné, títo ľudia, keďže boli vtedy na čele štátu, majú o mnoho vyššiu mieru zodpovednosti, a to sa týka aj súčasných samozrejme, ľudí, ktorí sú v čele štátu, majú o mnoho vyššiu mieru zodpovednosti, lebo oni sú akýmisi referenčnými úvodzovkách hodnotami toho, čo by sa mohlo a čo by sa nemohlo a respektíve nemalo. No a pokiaľ oni ako tá referenčná hodnota zlyhajú, automaticky bežný smrteľník, ako som ja, ako ste vy, väčšina z vás, ktorí počúvate, automaticky nadobudne pocit, že fakt žijeme v krajine, v štáte, kde funguje ten kastový systém a na rozdiel od tej Indie na jeho najvyššom poschodí sú tí nedotknutelní. Nedotknutelní z hľadiska práva, z hľadiska priestupkov. A idem teda samozrejme tie aktuálne udalosti, to je ten zošrotovaný, zlikvidovaný semafor Andreja Danka. Poviem pravdu, že ja som veľmi, veľmi čakal, ako zareagujú ľudia z tej našej bubliny. Pravdu povedať, až tak ma nezaujímala reakcia Andreja Danka, lebo ten ma nesklamal, ten zareagoval presne tak, ako som si myslel, že zareaguje. Ale ja som naozaj bol veľmi zvedavý na reakciu ľudí z tej našej bubliny, z tej ideovo-politickej, hodnotovej a tak ďalej. Konkrétne, menovite, bol som zvedavý, ako zareagujú napríklad doktor Kotlár, ako zareaguje ministerka, dnes ministerka Šimkovičová, ako zareaguje Michalko, ako zareagujú Huliak, ako zareaguje Huliak. A teda reakcie tých prvých menovaných neviem, aspoň som teda žiadne nevidel, takže ak som niečo zmeškal, niečo nezaregistroval, tak sa ospravedlňujem. Toto video natáčam 14. januára, tesne po polnoci, takže 14. januára pre niekoho je ráno, no tak pre mňa je večer. No a tie reakcie, ktoré som počul, no a tu mám obrovský problém, ako to pomenovať. Ja viem, ako to pomenujem, ale keď som rozmýšľal nad tým, ako to pomenovať. A musím to pomenovať tak, ako to vnímam. Nebudem klamať, radšej nebudem tie videá nahrávať a klamať nebudem. Tie reakcie, ktoré som počul, neviem vyhodnotiť iným slovom ako infantilné. Prosím vás pekne prirovnávať to k tomu, že ja som prevčerom, alebo ja neviem, pred pár dňami mal plechárinu, lebo ma niekto vybrzdil. Volal som na políciu a policajti mi povedali, no ale však keď sa nič nestalo a mala škoda, blablabla, my tam nemusíme chodiť. Hej. Tak toto porovnávať k zošrotovaniu semaforu, myslím dokonca služobným autom a odísť z miesta tej nehody, no, tak to je, ako to mám nazvať? Radšej prosím vás na budúce ešte stále priatelia z bubliny, nehovorte nič,
ale nestrapňujte sa. Ja neviem, či ste to dostali ako stranickú úlohu, alebo takto chcete prejavovať lojalitu. Tu prejavujte inak, hej? Prejavujte tú lojalitu inak. Ale nie tak, že sa strapňujete. Viete, prečo to hovorím? No hovorím to preto, lebo ja som bol tiež vnímaný v tej vašej bubline, ktoré sme boli spolu. A ja nechcem teraz počúvať argumenty a výčitky tej protistrany. No takže pozri sa, s kým si v bubline, hej. Nechcem. A dištancujem sa. Dištancujem sa aj od vašeho obhajoby, Danka. A samozrejme, dištancujem sa aj od toho, čo Danku urobím. K tomu sa dostanem. Počúval som aj Michalka, ktorého stále považujem za inteligentného, sčítaného človeka, ktorý vie hľadať argumenty, ktorý si nepletie kauzalitu s natalitou a tak ďalej a tak ďalej. No, ja som počúval teda, už je teda nedeľa, tesne nedeľa, jak som povedal, ale počúval som v sobotu v dialogoch na Slovenskom rozhlase. Ja som sa hanbil, keď som to počúval. Ja som sa hanbil a dúfam, že to bolo prvé a posledné extempore. Viete, keď to spravil Fico, bol som prekvapený, nemilo, veľmi nemilo. Ale zase, ako však s Ficom tu žijeme 10 ročia, doslova 10 ročia, tak nebol som šokovaný, hej, že čo to rozpráva, lebo Fico zopakoval Dankovú argumentáciu, alebo Danko Ficovu, to už ja teraz neviem, ale že vlastne nič sa nestalo, však sa stávajú bežné veci, však narazil do semaforu, ale so semaforom predsa nemôže spísať škodovú udalosť. Toto bola argumentácia Andreja Danka, no a toto hovoril aj Fico. Tak to som len zíral a tak som si v duchu povedal, že bude tento doktor Robert Fico, docent trestného práva, úplne čo sa týka práva, momentálne vyšinutý, lebo tam už potom by som hľadal skôr vplyv nejakej lisohlávky, čo u Roberta Fica nepredpokladám. Alebo to dáva ako nejakú obeť na oltár stability koalície, čo mi dáva viac aj logiku. Robert Fico vie, že Andrej Danko je schopný rôznych nečakaných, jak by som to povedal, ťahov. Pamätáte si, keď ešte jeho predchádzajúcej vláde zo dňa na deň zrazu došiel Andrej Danko s tým, že ide vypovedať koaličnú zmluvu, lebo sa mu, ja neviem, niečo nepozdávalo. No si viem predstaviť, že bol pre Fica vtedy šok, lebo verím tomu, že neklamal, keď tedy hovoril, že nič netušil. No a asi chce Fico, skôr by som povedal, a teraz ho nejdem ospravedlňovať, pozor, nie. Ja sa len snažím empaticky vžiť do kože človeka, ktorý potrebuje tú koalíciu stabilnú, lebo má iba 79 poslancov, tak si viem predstaviť, že ten Fico to robí v podstate účelovo a so zaťatými zubami. No, tak takto, toto mi dáva logiku, lebo to, že Fico bude marginalizovať takto to, čo sa stalo a s takými dosť idiotskými argumentmi, no tak to mi logiku ozaj nedáva. Takisto mi samozrejme ani u Michalka, ani u Huliaka nedáva logiku to, čo vyprávajú. Opakujem, stále ich považujem za svojich, keď nie až priateľov, minimálne kamarátov. Nikdy mi nič zlé neurobili tí ľudia, nikdy ma nepodrazili. Mal som s nimi vždy korektné vzťahy, ale aj chcem mať, ale zase odtiaľ potiaľ. Hej. A tak, jak som nikdy nebral ohľad v tomto smere na moje deti,
keď som aj v toto video začal tým, že vždy som im prizvukoval, za všetko, čo urobíte, musíte niesť zodpovednosť. A garantujem vám, že boli situácie, kedy tú zodpovednosť jednoducho niesli a zbytočne si mohli namýšľať, že náš otec je verejne známy, pozná všetkých politikov. Nefunguje to tak. Takisto aj k mojim kamarátom musím ten istý meter použiť. A opakujem, argumentácia jedného aj druhého bola infantilná. Hej, teraz som jak Harabin. Ale na rozdiel od Harabina ja tento rap politicky používam len výnimočne. No, takže toľko k tomu a k samotnému skutku, prečo hovorím, že tá argumentácia bola infantilná. Poďme k samotnému skutku, lebo ako sa hovorí, diabol je ukrytý v detailoch. Lebo na prvý pohľad naozaj si niekto požiaľ povedať, no tak čo, no zvalil semafor, nič sa nestalo, však to zaplatí, povedal, čo nezaplatí poisťovňa a je vybavená. No není to tak, není to tak. Ja presne poznám to miesto, kde sa to stalo. Je to veľmi frekventované miesto. Bliká na mňa tento súdruh, ale ja nemám ďalkové zapnuté, to len pre šoférov, ktorí pozerajú toto video a radi komentujú takéto veci. Keď už nemajú čo komentovať. No, teraz mám zapnuté ďalkové. Je to veľmi frekventované miesto a poďme si teda tie detaily rozobrať. Napalíte so služobným autom do semaforu, ktorý v podstate zničíte a ten semafor, aspoň podľa tých fotografií, ktoré sú k dispozícii, sa mi zdalo, že ten semafor padne do kolajiska. Lebo tak chodia električky. Čo sa stane? Keďže tie semafory, všetko vedia všetci, ktorí chodia tam a ktorí majú aké také aspoň tušenie o technike, tak vedia o tom, že tie semafory sú zjavne poprepájané. No a keď jeden takto vypadne, no vypadnú všetky na tej križovatke. Takže vyradil vlastne celú križovatku tým pádom. To je prvá vec. Druhá vec, ak naozaj ten semafor bol v kolajsku, no tak keby sa na to neprišlo, tak prvý električkár, ktorý ide, ja neviem, o koľko sa to stalo, tak čo musí urobiť? No, musí vystúpiť a nejak to odpratať. Ja teraz neviem, jak to tam funguje. Hej, že, či sú tam nejaké poistky. Ja fakt neviem, či ten semafor aj takto zválený, vyvalený, zrazený na zemi, či není pod napätím napríklad. Hej. My nevieme, či sa tam nepoškodili nejaké káble elektrické, ktoré logicky, keďže ten semafor má tie svetlá hore, tie káble elektrické musia logicky ísť z dola nahor. Lebo na rozdiel od Nikoli Teslu nevieme tú energiu elektrickú takto v takýchto výkonoch, aké má ten príkonok, aké má ten semafor, prenášať bezdrôtovo. Takže tam bolo riziko, že mohol sa prederaviť nejaký kábel. Ja hovorím laicky. Presne taký som laik v tomto, ale ako Andrej Danko, tak predpokladám, že aj on mal takto uvažovať. A mohol sa napríklad stať, že mohol sa ten kábel prederaviť a mohol dostať spoj na kostru toho alebo obal toho semaforu, ktorý je takisto vodivý, hej, predpokladám. Nebol z plastu zrejme. No a to je ďalšia vec. No a už samotný akt toho, že tá škoda určite bola banálna, ako v prípade pána Huliaka, keď mal takú nejakú smiešnú plechárinu, keď mu policajti povedali, že to si môže vyriešiť len vzájomnou výmenou údajov a poisťovne to budú riešiť. Lebo
tak každý lucidný človek vie, že keď takto zničíte semafor, že to nie je len cena semaforu, to je aj cena práce, lebo tam niekto musí prísť, niekto to musí buď pozvárať a musí to skontrolovať, bla bla bla. Takže sú tam aj ďalšie s tým spojené náklady, aj na dopravu k semaforu, aj prácu tých ľudí, materiál a tak ďalej a tak ďalej. A to už nehovorím o tých rizikách bezpečnostných, ktoré som pomenoval, lebo tak si predstavme toho električkára a predstavme si hypoteticky, hovorím ako laik, že ten semafor naozaj mohol byť pod napätím, ten jeho plášť, alebo teda aj ten plášť. A ten električkár by nič netušia, došiel k tomu a chcel by to odpratať, dostal by ránu, neviem, či také niečo je možné. Ale keďže predpokladám, že Andrej Danko je podobný amatér v tomto ako ja, tak mal takto uvažovať. Lebo ja by som takto uvažoval, keby som to urobil. A si poviem, no to prdele, obrovské šťastie, že tu nikto nebol, ale nevezmem si na svedomie to, že niekto s tým začne manipulovať. Hej? Lebo ono to muselo byť stále pod napätím. Ak to teda nemá nejaké gyroskopy v sebe, ten semafor, že keď sa z kolmej polohy dostane do horizontálnej, že to tam vypne niekde nejaká poistka. Čo ale silno pochybuje, že taký semafor má. No, takže mám na mysli niečo podobné, ako majú tie teplovzdušné ohrievače, že keď sa prevráti, tak je tam zo spodu vypínač a on sa vypne. Hej. No, pochybujem, že ten semafor také niečo má, ale to není gyroskop. Takže u každého človeka, ktorý takéto niečo urobí, by som predpokladal, a to božu podpredsedu parlamentu a bývalého predsedu parlamentu, by som predpokladal tento myšlienkový proces. Pokiaľ ten myšlienkový proces nenastal, odhľadne do toho, že zákon mu prikazoval tú políciu volať, inak by samozrejme generálna prokuratúra nezačala stíhanie, hej? Lebo generálny prokurátor, asi ste zaregistrovali, začal to stíhanie. No, pokiaľ táto myšlienková, tento myšlienkový algoritmus, o ktorom hovorím, u skúmanej osoby nenastal, tak sú možné viaceré varianty. Má totálny nedostatok empatie a nejakej sociálnej empatie a je mu jedno, že mohli následne vzniknúť nejaké škody, alebo či už na zdraví, alebo na majetku, keby sa električka do toho, ja neviem. Ako, hej. Alebo je pod vplyvom látok, ktoré nás ako homo sapiens zbavujú zdravého úsudku, zdravého rozumu, alebo podľahol panike. Ale vzhľadom na to, tomu neverím, že podľahol panike, alebo vzhľadom na to, ako bagatelizoval tento skutok, panike nemohol podľahnúť, lebo podľa podania Andreja Danka to bolo vlastne niečo úplne bezvýznamné. No a keď sa stane niečo bezvýznamné, asi nepodľahnete panike. Panike podľahnete len niečo, len v prípade, keď ste povedali do prdele, toto som ale dobre posral a čo teraz? A v panike urobíte to, odídete, utečete domov. To je presne ten istý mechanizmus, ako majú malé deti, keď sa hrajú na dvoj-trojročné deti, keď sa hrajú na hrdinkov, odvážni sú, no ale ako náhle naozaj zbadajú nejakého buba alebo strašiak, alebo čo, utekajú domov. No pre malé dieťa není domov samozrejme adresa na sídlisku, pre malé dieťa je domov mama. Uteká k mame. A chytí mamu za nohy a mama odzvíňa na ruky. Mám sa držať pravo, aby som zase nešiel niekde, kde nechcem ísť. No, v prípade dospelého človeka už je ten domov konkrétna adresa, on uteká domov, neuvedomujúc si, že za sebou ako ranený partizán
necháva na čerstvo napadnutom snehu krvavú stopu, tak on za sebou, ako teda rozhodne nie partizán, niekto mi tu obsedantne posiela správy, prepáčte, ja to musím vypnúť, lebo toto bude cinkať ešte neviem dokedy. Tak on ako partizán, teda ale taký iný partizánik, necháva za sebou olejovú škvrnu, teda škvrnu, olejovú stopu. No a keby to bolo tak, ako sa nám snažia predmetní štyria politici nahovoriť, myslím teda tým pána Huliaka, pána Michalka, pána Danka a pána Fica, že o nič predsa nešlo, však to bola bežná vec. No asi by tí policajti si nedali tú námahu a nešli stopovať ako inčučuna, že kam asi tá olejová stopa vedie. A Ece, podpredseda parlamentu. Lebo keby to bolo také marginálne a bezvýznamné, no tak tí policajti by tam došli, mávli by rukou. A však to je nič, však to je jak plechary, na to nebudeme ani riešiť, ani stopovať. Však niekto imaginárny to zaplatí, alebo skôr ten niekto imaginárny určite už telefonoval do poisťovne a starostovi Bratislava, to je trojka, myslím, alebo štvorka, neviem teraz, že aha, a na dopravnému inžinierovi samozrejme obudilo v noci, že počúvajte, ja som tam zošrotoval jeden semafor, není to nič významné, ale leží tam v kolajisku, tak s tým niečo robte. Hej. Tak zrejme títo policajti tak neuvažovali, hoci podľa všetkých týchto štyroch pánov oni tak uvažovať mali. No len ani generálny prokurátor tak neuvažoval. A to je ten generálny prokurátor, ktorého koalícia a dnešná opozícia obvinuje z nadržania týmto politikom. Tak zase chyba v systéme, ja neviem. No, samozrejme, všetko to myslím ironicky. A takže tá policajná hliadka, alebo čo, má o mnoho prízemnejšie a simplicitnejšie uvažovanie ako títo štyria vysoko sofistikovaní politici. A neviem, či by im to nemali vysvetliť, že teda prečo šetria takéto banálne veci, prečo dokonca stopujú. Však toto není film na motívy kníh Karla Maja, čo sa hrajú na inčučunov a Vinetuov. Však to mali vyhodnotiť, že sa nič nestalo. A že predmetný páchateľ, hoci im neznámy, je určite natoľko uvedomelý, že informoval všetky poisťovne a už má doma rozbité prasiatko. A z toho prasiatka jednoducho vybral predmetnú sumu, ktorou okamžite tú škodu, nepríjemne viditeľnú, v kolajsku ležiacu, tú škodu uhradí. No, lebo sám sa prihlási. Takže policajti by mali tiež prejsť nejakým školením, ako vnímať takéto udalosti. Ale skôr mám obavy, že školením by tu mal prejsť niekto iný. Hlavne školením by mali prejsť ľudia, ktorých Andrej Danko zobral na kandidátku, aby ho dostali do parlamentu. Lebo garantuje vám na 110%, nech nežerem a nech nežijem v trojrozmernom priestore, ale 5-rozmernom, lebo tam možno existuje aj 110%. Nebol by tam skrátka v tom parlamente, tak títo ľudia z tej našej bubliny, ktorí ozaj majú slúžiť ako prototyp toho, opaku toho, čo kritizovali na predchádzajúcej koalícii, teraz nehovorím o Odorovi, ale o tom Matovičovom cirkuse,
A nie sa tu zahadzovať a zhadzovať infantilnými výhovorkami. Vypočujte si to, vypočujte si tú reláciu s Michalkom, vypočujte si to video Huliaka. A ja ozaj ich nechcem, mne sa to nehovorí ľahko. Ako ja s nimi chcem byť kamarát, bude to tu zvoniť stále. Ja mám tých mobilov, viac asi mi to chodí na iný mobil, no ja neviem. No a vrelo, veľmi vrelo ich odporúčam, dokonca ich tak trošku ako keby aj prosím, nech to nerobia na do budúcnosti. Takto, pokiaľ naozaj nie sú o tom hlboko presvedčení, lebo ja neverím, ja fakt neverím tomu, že Michalko napríklad bol hlboko ľudsky presvedčený o tom, že hovorí zo srdca a hovorí pravdu. Lebo keď si zoberiem to naopak a urobím si test Matovičom, nie test Ficom, ale test Matovičom, keby toto pred rokom urobil, ja neviem, Naď, no tak ja viem, čo by som hovoril a viem, čo by aj Michalko hovoril. Viem, čo by hovorila celá naša bublina, tak ako som ju pomenoval. Hej. Takže s touto výnimkou, teda, ak naozaj oni to myslia vážne, hej, a že naozaj to porovnávajú s tými príkladmi, ktoré oni teda v tých svojich verejných prejavoch hovorili, tak všetko beriem späť a potom sa ale musíme baviť o tom, či u niekoho nezlyháva nejaké právne povedomie. Možno zlyháva u mňa, ale ja si nemyslím, že je to len o tom právnom povedomí, je to aj o tej zodpovednosti, ako som hovoril. Možno to tak v realite in situ nevyzeralo dramaticky, ako hovorím. Možno tam vyskočil nejaký Gašparko z toho semaforu s tabulkou elektrika je vypnutá, môžete spokojne odísť, nikomu sa nič nestane, ja neviem. Ale pokiaľ to tak nie je, tak lucidita týchto mojich známych, predpokladám, nie je natoľko oslabená, aby to, čo hovorili, mysleli vážne. Tam potom vidím samozrejme tie politické motívy, v podstate tú povinnosť byť loajálny, alebo dokonca možno aj hnev nad tým, že v minulosti sa tu stávali podobné veci, ktoré takisto boli ospravedlňované zo strany ich politických protivníkov a konkurentov. A tam potom môže pokojne prevládnuť takéto ľudské vnímanie toho, že prečo by sme to nemohli mať túto vymoženosť aj my. No, ja vám poviem, prečo nie. Lebo my sme sa celý čas vymedzovali ako tí spravodlivejší. A ja si to priznávam. A ja som to robil. Keď som tú koalíciu kritizoval za celoplošné testovanie, za modré zdrapy papiera, ktoré boli, neboli v súlade so žiadnym zákonom. Za to protizákonné, za tie protizákonné kontroly, či mám ten osoplený zdrap tej papierovej látky na ksichte, alebo nemám, a tak ďalej, a tak ďalej. Ja som to tvrdo kritizoval a vehementne som sa dohadoval dodržiavania zákonov. Vrátane aj toho morálno-etického ale rozmeru. A zrazu to prestáva fungovať. To nesmie prestať fungovať. Lebo tu platí naozaj, my nie sme ako oni. A to my nie sme ako oni musí byť nadradené predsa. Musí byť nad tým. Keď mali nejaké výhody alebo robili veci, ktoré neboli v súlade so zákonom, keď boli rovnejší medzi rovnými, ako povedal Orwell,
ktorého proroctvá sa bohužiaľ dnes naplňajú. On ich podal v roku 47. Tak stonásobne musí platiť, my nie sme ako oni. Ako ich chceme ďalej kritizovať? Ako ich chceme ďalej brať na zodpovednosť, keď takéto banálnej veci, ako je nehoda so semaforom, nejsme schopní naozaj úplne jednoduchého postupu padne komu padne, tak preberiem tú zodpovednosť, zavolám tú políciu. Jedine, ak by mi v tom bránili ďalšie verejnosti neznáme okolnosti. A keď tieto okolnosti prevážia, áno, to je potom dobrý dôvod urobiť zo seba idiota. Ale toto platí len konkrétne pre Andreja Danka. Ale toto by už nemalo platiť ani pre Roberta Fica, ani pre tých ďalších dvoch spomínaných. No a toto je, priatelia, to, že ten diabol je ukrytý v detailoch. Lebo pre niekoho sú toto, a ja som tie názory počul, a do istej miery chápem, že pre niekoho sú to marginálne veci. No tak semafora, ja neviem čo. Ako som to vysvetlil, už to vysvetlím 36 minút, to už je dosť. Chcel som ešte druhú tému, ale teda na budúce. Ako som vysvetlil, nie sú to až tak marginálne veci. A možno, aj keby to bola marginálna vec, preto sa hovorí, že diabol je ukrytý v detailoch. Lebo ak som dôsledný a preberám zodpovednosť za to, čo robím, tak aj v marginálnych veciach. Lebo keď to neurobím v tomto, urobím to vo väčšom, keď sa stane väčší, prešla väčší prúser. Kde mám istotu, že vtedy sa to nestane? Hej. Samozrejme, s týmto rizikom museli počítať všetci tí z tej našej bubliny nečlenovia SNS, ktorí na tú kandidátku išli, ako mal som tam ísť aj ja. Že to tam nešiel, je zvláštna hra okolností, kedy som jednoducho odmietal podpísať, boli tam Andrej Danko a Taraba na našom poslednom stretnutí, kedy som odmietol podpísať nejakú prapodivnú pokutu 300 000 eur, ktorý som mal zaplatiť v prípade, že by som pred voľbami, politikám pred voľbami, nie po voľbách, pred voľbami, odišiel z kandidátky a tým rozbil kandidátku SNS. No a okrem iných dôvodov, ktoré poviem inokedy inde, ja som to nepodpísal aj preto, lebo takto v prírodných vedách platí vo fyzike, také, že všetko, čo sa môže stať, sa raz stane. Samozrejme, niekedy je to otázka miliardy rokov. Hej. Niekedy je to otázka týždňov, mesiacov. A ja predsa nemôžem prebrať zodpovednosť svojim podpisom po takéto niečo za to, že, a teraz teda zoberiem tento príklad, o ktorom hovorím od začiatku, že Andrej Danko, ja neviem, nenabúra do semaforu a uteče z miesta činu. A teraz ja ostanem trčať na tej kandidátke jak idiot. Odísť nemôžem, lebo som podpísal 300 000 eurovú pokutu. A neostane mi nič iné, len to obhajovať. No, tak ja by som ani eurovú pokutu nepodpísal, lebo môj podpis pod takýmto paškvilom nebude, či to je euro alebo 300 000 eur. Hej. Mne Danko tvrdil, že to podpísali všetci. Ja neviem, či to podpísali. A oni tvrdia, že ne, čo iné môžu tvrdiť. Mne povedal, že to podpísali všetci. Podobný papier, ale s nižšími sumami, lebo citujem ho, ja mám ako Baranek údajne najnižší výtlak, ja som mal najvyššiu pokutu a ešte k tomu podotkol, že aj to je možno málo, lebo niekto vás môže preplatiť s 500 000 eurami. No to úplne, hej, ríša snov. No a takže z týchto dôvodov som teda taký papier nepodpísal. No a preto aj som možno tak zvedavo očakával, ako bude tá moja, nechcem povedať už dnes už bývalá, bublina reagovať, respektíve tí ľudia z tej bubliny.
Ja som teda čakal, že v tej koalícii sa niečo vyskytne, nejaký takýto krízový moment. Teda nemyslel som si, že to bude tak rýchlo. Hovoril som to už aj verejne, že keď takto príde z SNS, aj to prišlo z SNS. No a možno sa niektorí zaspýtate, čo by som robil, keby som v tom parlamente bol, v poslaneckom klube SNS. A to teraz, čo by som urobil dnes? No tak pozrite, to sú len keci, čo teraz poviem, obyčajné prax, prosté keci. Ja vám poviem, čo by som urobil, ale pokojne mi neverte, lebo teraz veľmi veľký hrdina, keďže tam nejsom. Ale ja by som urobil to, že by som odišiel z toho klubu. Deklaroval by som, že budem naďalej podľa zváženia samozrejme podporovať koalíciu. Ale určite by som odišiel po tom, čo som si vypočul tie prejavy. Hej. Ale opakujem, nemusíte mi veriť a môžete si mysleť naozaj, že sa hrám na hrdinu, lebo tam nejsem skrátka. A takže to je len také moje akademické vyhlásenie. No. Takže priatelia, asi toľko. Chcel som ešte hovoriť o tých protestoch, nemenej infantilných, ale možno o to nebezpečnejších, ktoré tu organizujú títo nedovzdelaní infantilní fanúšikovia progresivistického Slovenska. A to, čo som povedal, za tým si stojím, nedovzdelaný. Dokonca si dovolím tvrdiť na základe tvrdení profesora Stránskeho s nedovyvinutými časťami mozgov. Odporúčam vám vrelo vypočuť si jeho prednášky. Je to neurolog, Čecho-Američan. Ten vám to jasne vysvetlí a potom pochopíte, že nehejtujem, tak jak to robil Naď svojich protivníkov, alebo jak to robil Matovič. Ale myslím to smrteľne vážne, že majú nedovyvinuté časti mozgov a tým sú zbavení možnosti racionálne posudzovať realitu. Opakujem, Martinian Stránsky, vrelo odporúčam, na YouTube nájdete veľa jeho rozhovorov. On to detailne vysvetľuje, to, čo hovorím teraz. Prečo sú aj takí tí ľudia niektorí? A hlavne teda tá mladšia generácia. Takže to video nahrám na budúce s tým, že sám dúfam, že nebudem príliš dlho leňošiť a nahrám ho čím skôr. Takže zatiaľ vám ďakujem za pozornosť. Ak som niekoho nahneval, nedá sa nič robiť, taký je život. Ja som si to nevymyslel a naozaj, áno, ja súhlasím s tým. Toto, čo sa stalo Andrejovi Dankovi, sa naozaj môže stať každému, priatelia. Tak vám všetkým želám ešte raz do nového roku mnoho zdravia, aj šťastia, aj by sa vám aj takéto veci nestávalo. A Božie požehnanie pre vás všetkých, lebo toto v tomto roku naozaj, ale naozaj budeme potrebovať.